Poďte sa pred Gimpom márovať. Nie, tu sa ide márovať. Mirčí, Levčí, Radčí, no nevidno. Už the gang. Poďte trúbka jednu za. Čau. Čau. Chceš byť kvôli hre, kvôli CS-ku? Jo? A čo si drzí? Mne nejde o hru do piči. A o čo si ide? Čo si drzí, soplek? Ja nie som drzý. Si soplek a si drzí. Tak nech si soplek, ale nie som drzý. Jak sa nebijú. Nič som rád, spravil som ti niečo? Áno. No až sa budú kvôli hre byť, ráno. Ja som na to bol Áno. a Na čo? to nie je pravda. No nie som. Nie je to tak. Čo som? Prečo sa ti drzí? Ale prečo? Povedz mi prečo to je to. Povedz mi, čo mal. To čo Ja som prišiel, ja som Čo nevedel. vyprávam? Čo prečo? Ja nevyprávam. Vy ste začínali. Daj mu. Joj, joj, joj. Joj. Ešte? No. A ešte raz ti najbem, ešte raz budeš pičovať. Sme skončili či ako divadlo, to neviem či ako. Ten akože pukol.